Dobrý deň, dámy a pánové, a dneska si zahráme túto hru. Tu je hore názov, takže ho vidíte. Takže sa zmočta. Takže tu sú 5 vecí, ale my chceme túto fázu. Napríklad si dáme prvú. To už je dobré. Toto je dobré. Žltý, sivý, teda grey, Jevin a toto vidíme do toho. Takže napríklad, jakého tu dáme oranžového? Dobre, teraz červeného. Takže toto je moja kvarta. Keď chcete viac videí z tohoto, napíšte do komentárov, dávajte lajky a odbery. Tak asi posledný. To je už dobré. Keď chcete viac videí z tohto, tak dávajte odbery, lajky a píšte do komentárov. Takže čusky. Bu.